Ahoj, vítam vás pri sledovaní dnešného krátučkého videa, v ktorom si ukážeme, ako spojiť dve úžasné metódy, dve úžasné techniky. Jednou z nich je Ho'oponopono, o ktorej ste si mohli prečítať v mojom najnovšom článku na blogu. A druhou metódou je metóda EFT, ktorú určite už poznáte. A ak nie, takisto prelistujte si články na mojom blogu lenkarumanova.sk alebo si tam rovno stiahnite e-book zdarma, mini príručku EFT. Tak, poďme na to. Ja by som vám odporúčala spraviť si z tohto ťukacieho cvičenia taký každodenný návyk, každodennú rutinu. Každé ráno predtým, než odídete do práce, tak ako si umývate zuby, venujte 3, 4, 5 minútiek k tomuto ťukaniu. Aspoň mesiac v kuse a uvidíte, aké zmeny sa udejú vo vašom živote. Tak poďme na to. Bude to jednoduché, budeme ťukať na body, EFT body, ktoré už by ste mali poznať. Ak nie, len sledujte to, čo budem robiť ja a opakujte po mne. Na jednotlivých bodoch budeme opakovať frázy. Dneska v tomto prípade to budú Ho'oponopono vetičky. Sú to 4 vety. Je mi ľúto, prosím odpusť mi, ďakujem ti, milujem ťa. Počas toho ťukania sa sústrete jednoducho na tie vety a na ťukanie, na jednotlivé body. Ale ak máte nejaký konkrétny problém, tak môžete svoju pozornosť zamerať na tento problém, na nejakú ťažkú situáciu, s ktorou sa potýkate, alebo na nejakého človeka, na ktorého sa hnevate, ktorému neviete odpustiť. Čiže nejaké negatívne pocity. Môžete sa na to sústrediť a počas toho ťukať. Tak poďme na to. Na začiatku hlboký nádych a výdych. Je mi to ľúto. Prosím, odpusť mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Je mi to ľúto. Prosím, odpusť mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Je mi to ľúto. Prosím, odpusť mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Je mi to ľúto. Prosím, odpusť mi. Ďakujem ti. Milujem ťa. Tak, hlboký nádych a výdych. Tak. A takto vám odporúčam ťukať niekoľko minutiek. V tomto videu sme sa tomu venovali len minútku, dve, ale keď sa budete tomu venovať aspoň tých 5 minút, tak to bude mať naozaj pozitívny účinok na váš život a na to, ako sa cítite. Tak vám držím palce a do budúceho ťukania majte sa.